Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u prvého videa. Dneska si zahráme Playground Tycoon. Môžeme ísť rovno na to. Dáme play. A už môžeme ísť stavať. Dáme unlock. Floor. Aha. Tu čo je? Steny. Wow, ale to je také veľké. Zelené. Kúpime toto. To čo bude? A toto je čo? Druhé steny. Kúpime toto. Toto. Joj, také drahé. Nevadí. Ideme. Kúpime toto. Už máme aj dvere, ktoré necháme otvorené. Tak. Tu máme už rovno niečo také. To čo? Nemôžeš ísť obutý. No, tak. Ideme tuto. To máme. Tu si dáme topánky. Tu tiež. Tak. Tu dáme aké schody. No, tu je taký bazén. La vaca Saturnita. To iba nakupujeme, hej. Ale veď ja nemám, mne neukazuje peniaze. Aha, tu dole. 290. Mám peniazy. Tak. Tak. Aha, tu sú také ďalšie siečky. A už nemám peniaze. A ty čo? A tak rýchlo dostávam peniaze. Čo to nejde dať? Dobre. Tu dáme balóny. Či čo to je, guličky. A tu už nemôžeme ísť, tak. Kúpime toto. Nemáme na to. Musíme počkať. Máme na to. Čo to? Zase. A tu máme guličky zase. A toto je... Niekto tu je. To je bol predávač. Čo je kráľ? Takže ideme, morská dráha a to je všetko, ne? Či? To je celý playground? Ešte nie. Ešte túto pokračuje. Toto, kúpime toto. Čo je? Tak, hop. Ja som parkourista. Kúpime schody. Toto je čo? Nemám peniaze. Klasika. Slide. To stojí 500. Toto čo je? No pustite ma radšej preč. Dáme si toto a šmiklavky si dáme. Ale nemám peniaze. Prečo? To stojí tiež 500. A sa chcem šmiknúť.
Cocofanto, elefanto. Bombardiro, krokodilo, špioniro, golubiro. Šmiklavky. Uj. Dobrý deň. Dobre, to som vyliezol len tak. Aj to sa nekrúči. Kúpime to isté. Nekrúti sa to. Dáme toto. A ideme naspäť. Tak. Za 1000. To ma porazí. Dobrý deň. Dobre, už sme to kúpili. A za 1000. No prečo je to tu také drahé? Musíme čakať. Potamo, cocofanto, elefanto, bombardiro, krokodilo, špioniro, golubiro. Ne. Dobre. 1000. To čo robíš? Špioniro. 1000 za 1000 kúpime toto. Dobre. Kúpili sme to. Yellow tube. Dobre. 1000. Ne, ja som spadol do ryti. Hopa. Tak. Už kúpime. Tak dobre ľudia. Končíme video, ale vidno, že budeme ešte pokračovať. Takže keď chcete part 2, nezabudnite dať like a odber. A keď dáte, bude part 2. Čus.